Dobrý deň, aj na Zelený štvrtok a 1. apríl máme pripravené metro, v ktorom okrem správ sa v štúdiu budem rozprávať práve o 1. apríli, ktorý je známy aj ako Deň vtákov. O jeho formách oslavy či zábavy s hercom a moderátorom Miškom Domonkošom ako predstaviteľom mladšej generácie a šéfredaktorkou našej televízie a predovšetkým novinárkou Silviou Vnenkovou. V reportáži sme zisťovali viac informácií o postupnom odstraňovaní stánkov, ktoré predávajú noviny či tabak v mestskej časti Karlova Ves. Najskôr však, ako vždy, máme pripravené správy. Vitajte. Skatepark pod mostom SNP, vyhliadka na Kamzíku, obnova fontány na námestí Slobody či revitalizácia parku na Legionárskej. Aj to sú projekty v programe na rozsiahlu obnovu verejných priestorov s názvom Živé miesta. Prvých 25 projektov sa začne realizovať už tento rok. V spolupráci s mestskými časťami je pripravených viac ako 20 projektov obnovy verejných priestorov. Hlavné mesto a Metropolitný inštitút Bratislavy spolu s partnerskou nadáciou zrevitalizujú priestor zastávky a obnovia priľahlú zeleň za zastávkou MHD Žilinská. V celom priestore tak pribudne množstvo zelene. Existujúce vzrastlé stromy budú ošetrené. Súčasný chodník bude zachovaný a doplnený o nový prepájajúci úsek. Na Štúrovej ulici v Starom meste môže vzniknúť centrum pre deti s poruchou autistického spektra a inými vývojovými poruchami. Myšlienku podporili miestni poslanci, keď schválili prenájom nebytového priestoru pre občianske združenie Srdce autizmu. Nájom sa uzatvorí na dobu neurčitú, výška nájomného bude 5 eur za štvorcový meter na mesiac. Z obyvateľov Karlovej Vsi sa na elektronickom ščítaní najaktívnejšie zúčastnili rezidenti na dlhých dieloch. S odstupom 2% je na druhej priečke spodná časť Karlovej Vsi, kde je ščítaných 83,1% obyvateľov. V tesnom závese sú staré grunty. Od apríla do konca októbra bude nasledovať asistované ščítanie. Staromestská knižnica má od dnes novú riaditeľku. Stala sa ňou Jana Slezáková, ktorá na tomto poste nahradila Juditu Kopáčikovú. Jana Slezáková je absolventkou Filozofickej fakulty Univerzity Konštantína Filozofa v Nitre, študijný odbor kulturológia. Je zakladateľkou a riaditeľkou Medzinárodného festivalu animácie Festivalu Fest Anča. Staré mesto vyhlási ďalšiu verejnú obchodnú súťaž na prenájom priestorov budovy kaviárne Propeller na Rázusovom nábreží. Priestory prenajme mestská časť na dobu neurčitú, na účel kaviárne a občerstvenia, kultúrne a komunitné aktivity, pričom nájomca musí akceptovať ďalšie podmienky využitia priestorov. Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska otvorila na Sekulskej 1 výstavu Cesta svetla špeciál. Nainštalovala tam fotografie z predošlých ročníkov súťaže Cesta svetla, keďže pandemická situácia zamedzila vyhláseniu jej 17. ročníka. Cieľom je zvýšiť citlivosť spoločnosti voči ľuďom so zrakovým postihnutím a akceptovať ich ako prirodzenú súčasť spoločnosti. Stánky, ktoré predávajú noviny či tabakové výrobky, budú čoskoro v Karlovej Vsi minulosťou. Odstraňovať ich začala mestská časť postupne. Viac bola na mieste zisťovať naša kolegyňa Simona Halamičková s našou kamerou. Stánky zažili svoju vrcholnú éru v 90. rokoch, no s postupným budovaním kamenných obchodov sa ich počet znížil a v súčasnosti je ich 13. Aký bude ich ďalší vývoj? To je beh na dlhé trate. Všetci si samozrejme želáme, aby to naše okolie a tie priestranstvá okolo našich bydlísk aby vyzerali pekne, aby aj slúžili svojmu účelu a samozrejme, aby sme mali v blízkosti dostupnej aj služby, ktoré potrebujeme na svoj každodenný život. No toto sklbiť nie je úplne jednoduché, ale som veľmi rada, že sa našiel spôsob nejakej kooperácie medzi hlavným mestom a medzi mestskými časťami, konkrétne Karlovou Vsou. A to poprvé v tom, že tie stánky, ktoré sú na voľných priestranstvách, mali mať nejaký vzhľad. Ono je tu strašne veľa takých starých stánkov, ktoré dožívajú svoju dobu a ktoré sa postupne darí odstraňovať, ale nie je to úplne jednoduché a nie vždy to obyvatelia chápu. Pretože máme rôzne druhy pozemkov. Môžu byť pozemky o vlastníctve mesta, pozemky, ktoré spravujeme mestské časti a potom to môžu byť pozemky iných vlastníkov alebo napríklad aj stále v správe Slovenského pozemkového fondu. To vidíme
konkrétne v lokalite, v okolí Karlovského centra kultúry alebo kultúrneho domu, kde sú stánky, ktoré nám podľa nás veľmi špatia tú križovatku. Momentálne už ani nie sú až také funkčné, pretože zastávky sa presunuli na združenú zastávku do prostred hlavnej cesty a tým pádom sú prebytočné tie stánky, ale mestská časť nemá veľké možnosti, ako zatlačiť na ich majiteľov, aby ich odstránili. Druhá vec sú stánky, ktoré sú na pozemkoch, ktoré patria hlavnému mestu alebo mestskej časti. A tu na majiteľia stánku platia nájomné, ktoré je veľmi symbolické, ale nie vždy sa stretávame s takými službami, ktoré prevádzkujú tí majitelia stánkov, ktoré sú úplne žiaduce. Napríklad niekedy je veľký odpor obyvateľov voči predaju lacného alkoholu, pretože potom sa tam naozaj združujú obyvateľia, ktorí sú milovníkmi takéhoto občerstvenia a nie vždy je to príjemné tomu okoliu. Alebo napríklad sú to stánky, ktoré sú dlhodobo nefunkčné, ale sú v súkromnom vlastníctve. De facto sú stavbou a musia sa odstrániť v zmysle a podľa poriadku našich stavebných predpisov stavebného zákona. Čiže je to zložité. A koľkých stánkov sa toto odstránenie týka, konkrétne tu v Karlovej Vsi? Toto číslo vám teraz nepoviem, ale snažíme sa postupne s našimi poslancami tak ako keby koncepčne postupovať. To znamená stánky, ktoré už neslúžia tomu skutočnému účelu, na ktorý boli voľakedy určené, alebo už tá potreba tej služby nie je taká veľká. My by sme boli veľmi radi tie postupne odstraňovať a rušiť nájomné zmluvy. A preto by bolo veľmi dobré, ak aj niekto má záujem kúpiť takýto stánok, lebo oni sú v osobnom vlastníctve, tak aby sa vopred informoval na mestskej časti, či má do takejto kúpy investovať. Niekedy sa stáva, a je to aj kúsok odtiaľto, že tie stánky sú prekážkou. Prekážkou napríklad pri vjazde záchranných vozidiel, sanitiek alebo požiarných vozidiel boli umiestnené nevhodným spôsobom. Medzičasom pribudlo množstvo vozidiel aj na legálnych parkovacích miestach. Čiže tieto záchranné zložky nemajú ako sa dostať niektorým budovám. A to je vážny problém. Čiže postupne sa snažíme takéto stánky odstraňovať a tým, ktoré považujeme za opodstatnené, dať im jednotnú fazónku. A vieme povedať teda aspoň tie, ktoré určite ostanú. Tie stánky, ktoré sú veľmi obľúbené, poskytujú kvalitné služby a naozaj nie sú prekážkou. Samozrejme, neplánujeme len tak zrušiť im nájom a že by sme si ich neprijali v našej mestskej časti. Ale určite by bolo ideálne, keby sa postupne tieto služby presunuli do tzv. Parterov alebo do prízemí polifunkčných budov. Hore sú byty, dole sú nevyužívané nebytové priestory a bolo by ideálne, aby takéto prevádzky sa nachádzali práve v nich. Máte už možno nejakú spätnú väzbu od majiteľov alebo ľudí v týchto stánkoch, vlastne ako to prijali toto rozhodnutie? No samozrejme majitelia majú obavy, pretože oni nejakú tú investíciu do toho stánku vložili, alebo tí, ktorí už akože povedzme, že tá ich služba postupne upadá, tak zase majú problém s ich finančnými nákladmi na odstránenie tej stavby. A čo viedlo mestskú časť k tomuto rozhodnutiu? Využitie voľného priestoru ide samozrejme o to, aby bol kultivovaný, aby sme skultivovali to naše prostredie. Tam, kde sa dá vrátiť zeleň, by sme radi vrátili zeleň. Konkrétne toto námestie, na ktorom teraz stojíme, je takým predmetom postupnej rekultivácie. Dávame sem, tam, kde sa nedá, dávame črepníky, alebo teda veľké nádoby s výsadbou. Tam, kde sa dá, tam priamo sadíme. Dúfam a myslím si, že to tí obyvatelia už zachytili a že si to všímajú, toto naše úsilie. A tam, kde sa nedá, tak sa dá vymyslieť nejaký prvok pre deti alebo nejaký športový prvok, alebo lavičky, nejaký oddychový priestor, čokoľvek. Keď nám zmizne takáto stavba, ktorá neslúži alebo špatí, väčšinou nikomu nechýba a ani si to nevšimneme. Ľuďom zväčša vadí to, čo je na očiach. Pre televíziu Bratislava, Simona Halamíčková. 1. apríl je už tradične dňom smiechu a radosti. I vtipov a milých hlúpostí je dňom, kedy sa ľudia vzájomne doberajú. Ako to bolo kedysi? Bolo toho viac a vrúcnejšie, alebo aj táto generácia si dokáže zo seba vzájomne tak povediac vystreliť? Na 1. apríl v normálnych časoch, nie tých covidových samozrejme, spomínam s našou šéfredaktorkou Silvinkou Vnenkovou a kolegom, moderátorom, redaktorom, neviem čo všetko si tým Miškom Domonkošom. Vitajte. Ahoj, ďakujeme za pozvanie, Renátka. A hneď prvá otázka na teba, Silvi. Aký bol 1. apríl v 90. rokoch? Ty to vieš porovnať.
ako určite bol ďaleko uvoľnenejší a ďaleko veselší, aspoň ja to tak vnímam za tie roky, ktoré od tých 90-tych rokov uplynuli vlastne. Nejak sa ľudia vedeli viac odviazať a nemali problém, proste neurážali sa, keď si z nich niekto urobil srandu. A pamätám si na tie, všetci sme sa tešili na 1. apríl, ako koho dobehneme a ako tak najväčšia teda škodoradosť samozrejme. Normálne ste pripravovali fóriky, ty si vtedy pracovala ako novinárka? Ja som pracovala vtedy vo Večerníku a veľmi sme si to vždycky užívali, pretože sme každý rok na 1. apríla robili vždy jednu stranu, takú ako by 1. aprílovú. A čo najviac bolo? Sme sa tešili, my kým sme to urobili, tú stranu samozrejme. Čo bolo súčasťou tej strany, alebo aká to bola strana? Ono sa to tvárilo, že sú to normálne správy, že čo ja viem, že od zajtra bude zadarmo, neviem, niečo, mandarinky, alebo budú voľne dostupné, alebo proste, že sa tie správy tvárili ako normálne, ale pritom muselo byť zjavné, že to je fór, pretože samozrejme by nás ľudia mohli zažalovať, že sme nejaké ako nepravdivé informácie pustili do obehu. Zaujímavé, nikdy sa to nestalo, že ľudia, aj keď to možno zobrali vážnejšie sa do toho obchodu pozrieť, že či naozaj sú tam tie mandarinky zadarmo a zistili, že 1. apríl, nikto nás nikdy nezažaloval, že sme uviedli nejaké zavádzajúce informácie, že to každý, aj tí čitatelia proste pochopili, že je to fór. Že je to fór, že to bol 1. apríl. Miško, teba som sa volala, lebo ty si taký fórista. Ja som si pozerala na internete, že ty si už minulý rok napálil svojho kolegu, ale máš tú tendenciu. Ja som si hovorila, že dúfam, že tento mi tu niečo nevyvedie. Skoro som vyviedol, keď už som neprišiel na rozhovor a zablokovali ma smetiari. Touto cestou všetkých pozdravujem, ďakujem za ich čestne vykonanú prácu, sledoval som ju 12 minút. A ja som si vravela, nie je toto for, ten Mišo príde do vysielania potom, akože zablokovali ma smetiari, ale nie je to pravda. Kde ty hľadaš tie forky? Minulý rok to bol taký mladý herec s oteckou, Oliver Oswald. Áno, Oliver Oswald a ešte aj Francien Bauer, ktorého som mal aj v štúdiu, nie tu v televízii, ale v dabingovom štúdiu, kde som zahral asi klasický for, čo diváci televízie Bratislava poznajú, keď sa pretiahne vlastne kávová lyžička cez úško šálky a naozaj som spravil tú etutku, že som varil vodu, zalieval som ju. On to celé navnímal tak podvedome, ako ťukal cez pauzu do telefónu, ale ja som sa podkol a išiel som vlastne s tou šálkou na ňo. Niečo podobné som skúšal aj na teba, takisto si dostala celkom veľké šokové terapie. Áno. A ono to funguje, je to najjednoduchší for, ale keďže ho druhá kolegyňa točila, o toto bolo zaujímavejšie, že v spomalenom zábere som videl tú jeho mimiku tváre, ktorá nevedela, čo zrazu má robiť, ale neviem, či tí kolegovia herci, keďže od 12 rokov som vlastne v tej hereckej komunite, tam si robili srandičky, vyhovárali sa veľakrát na trolejbus, mal prepadnuté dno, preto meškali do štúdia, alebo bolo nasnežené na kolíbe a tuto vlastne je zaplavené. Hlúposti, naozaj hlúposti. No dobrá, keď si bol to dieťa a teda to boli iné roky, ako teraz máš pocit, že to bolo zábavnejšie a že ten 1. apríl sa viacej prežíval? To neviem, pretože ja som bol veľmi slušné dieťa a veľmi, áno, toto sa aj Silvia teraz mykla, naozaj som bol slušné, zakriknuté dieťa až na časti, kedy my ako deti sme chodili do dabingov a tam vtedy vlastne hlavne v STVčke boli služobné telefóny, my sme tam mali telefóny zoznam, to ešte fungovalo a my sme tam robili toľko veľa forikov, ktoré, ja neviem, menili sme hlasy, modulovali sme, skúšali sme, dobrý deň, tu je policajná alebo požiarná zbrojnica, kontrolujeme a hasiace veci, skúste si ten hydrant pustiť. Iba sme počuli výkriky, ako tam tí ľudia vlastne púšťali naozaj v tých panelových domoch tie hydranty. Naopak sme hľadali smiešné priezviská, kde sme naozaj sa nejakým spôsobom s nimi rozprávali o inej téme. Takže tam to nejako začalo a postupne to tak pokračuje ďalej. A hlavne život je vždy zabavný, keď si človek vie príjemnou formou samozrejme vystreliť. Ako ano. Občas je tá hranica, kedy som už napálil moju mamu, keď som sa vydával za sociálneho pracovníka, vedel som, že ona si odbehla do obchodu a mala vlastne penku. A ja som z vedľajšej izby, už som mal telefón mobilný, tak som jej volal so zmeneným hlasom, že dobrý deň pani Domonkošová, boli sme u vás na kontrole, neboli ste doma, takže vám všetko preplácame, respektíve nepreplácame, budete mať pokutu, musíte sa dostaviť tam a tam. Ona hapkala, ja som bola iba, teraz nevedela čo, nechcela povedať v obchode. Keď som jej potom povedal, že kto som, čo som, tak sa so mnou dva dni nerozprávala, ani raňajky mi neurobila. Takže. Existuje niečo ako tradičný 1. aprílový fór?
podľa vás? No, my sme mali v novinách a fakt sme to opakovali každý rok a vždy nejaký kolega na to naletel, hoci bol na to nejak nachystaný. Úplne, že sme nechali odkaz alebo povedali sme kolegovi, ktorý prišiel práve buď do práce alebo bol niekde na vecko, alebo to je jedno, že prosím ťa, máš zavolať pánovi Medveďovi, samozrejme sme nechali telefónne číslo na zoologickú záhradu a bezostyšne každý rok to bolo prekvapivé, že vždy sa ten kolega alebo kolegyňa fakt volalo na to číslo a vôbec žiadne, ani im to neťuklo, že keď niekto povedal, že tu je zoologická záhrada, že prosím, môžem hovoriť s pánom Medveďom, normálne automaticky vybuchy rehotu a vždy, každý rok sme dokázali na tento fór konkrétny ako nachytať niekoho z kolegov. V čom podľa vás je 1. apríl v tomto období iný, ako boli po minulé roky? Lebo ja mám pocit, minimálne v tom je určite iný, že nezaregistrovala som v printových médiách, že by mali, ja neviem, noviny prvú stranu venovanú 1. aprílu. Neviem, či to ešte funguje? Ja si to teda tiež neevidujem a je pravda, že neviem si predstaviť celkom to rozmýšľanie alebo zmýšľanie súčasných šéfov v printových médiách, ale čo si ja myslím, že môže byť to, že sme strašne vážni, že sa nám nejaká taká tá ľahkosť a proste vôbec, že im to podľa mňa ani nenapadne, že a bude 1. apríl a urobme nejaký for. To je podľa mňa jeden dôvod a druhý dôvod, čo si ja myslím, je, že naozaj reálne dneska hrozí, že by niekto tie noviny zažaloval za to, že niečo zavádzajú, alebo sa niekoho dotkli, alebo proste to, čo v minulosti proste nebývalo, že tí, aj tí čitatelia mali zmysel pre humor a ako som už hovorila, prehliadli kopec veci, tak obávam sa, že dnes by to už ani nebolo možné. Že berieme tak život vážne, že v konečnom dôsledku aj nejaký fór by sa vzal vážne a zažalovali by sa aj redaktor. Ľudia sa oveľa viac boja pravdepodobne. Však. Ale zase na druhej strane ľudia prestávajú čítať printové médiá. No. A všetko sa prenieslo na nejaký online. A takisto zase vznikli množstvo ďalších nejakých sociálnych od Facebookov, Instagramov, ano. TikTokov a ďalších nejakých aplikácií, kde ľudia si robia fóriky. Nie každý vychádza 100%, ale kto chce, tak sa zasmie. A tam je podľa mňa strašne veľký priestor. Som zvedavý, ako to bude na 1. apríla. Ja mám tiež niečo prichystané. No čo sa mi... Nech si ľudia pozrú, prezdielam to aj cez televíziu Bratislava, ale podarilo sa mi nachytať jednu kolegyňu pred tým, ako vyjde zo záchodu. A šoková terapia toho, že som si dal mikinu kuklu, nevedela a vlastne čupel som, zavrela dvere a išla na ďalšiu potrebu. Neviem, či veľkú, malú, ale tak to už nechám zaznať. Takže asi, keď človek nečaká, naozaj som zareval, kameru som si dal na druhú stranu, čiže bolo to veľmi autentické, nebolo to dohodnuté. V tom sú tie foriky dobré, keď človek nevie. Takisto nachytávam svojich kolegov. Veľakrát, ja neviem, Roman Pomajbo minulý 2 roky dozadu som mu volal so zmeneným hlasom, že som chcel od neho, aby bol ručne vodičom. Aha, Pomajbino. Ako bolo Pendolino, tak by bol Pomajbino. A on začal o tom rozmýšľať s tým, že keď som prešiel na otázku honoráru, tak som povedal, že rok by mal zadarmo aj so svojou rodinou celý jeden vozeň alebo kupečko. A vtedy mu to došlo, že je 1. apríl. A potom už mi volal aj späť, najprv nemal čas. Čiže keď je to autentické a človek vie ako na niektorých ľudí, ale veľakrát tí ľudia nereagujú možno 1. aprílovo, sú nahnevaní a po 5 minútach ich to prejde. A čo inak? Teraz si nás nachytala. Pretože táto otázka, ja neviem, či vy to poznáte, ale Mareka Ebena sa raz opýtal nejaká moderátorka, že a čo inak s tým, že vlastne sa vyplašila, že je to úplne nemiestna a scestná otázka od moderátora, akože už nevieš, čo ďalej. A ten Marek Eben na to povedal, že náhodou to je skvelá otázka, pretože vlastne ty necháš priestor tomu respondentovi, aby povedal to, čo by inak, keď ty sa ho pýtaš a vlastne pripravuješ si nejaký koncept, že by si sa ho nikdy v živote neopýtala, ale som videla vaše oči vytreštené, že... ale presne ako hovoríš reči, no. Že som tiež už rozmýšľala nad tým, čo ja pridám v rámci tých spomienok a teraz, že a čo inak a teraz ja, že...
No a prešartovať to. Tak to teda, svoje. A čo inak, ako žijete? Žijeme koronovo, pokoronovo. Ja už mám ďalší fórik, ktorý chcem zrealizovať, možno aj so štábom Televízie Bratislava, aby sme sa dotiahli k celebritám, ktoré spoznávajú svet aj v tomto období a sú veľakrát prepierané na internete, možno s vtipným spôsobom. A inak sa mám fajn. Až na tých smetiarov. No, ja sa priznám, že tento rozhovor ma inšpiroval v tom, že priznám sa aj sama za seba, že už dávno som si z nikoho nevystrelila na 1. apríla, ale ani teda nikto zo mňa, takže porozmýšľam, že čo ešte stihnem, koho nachytať nejakým spôsobom. Ale ja si myslím, že tiež sa mám fajn, teším sa, že fungujeme, že proste sa nám darí, že sme zdraví všetci. A že je jar. A konečne, že už je konečne teplo. A že je to také, a že nám bude veselšie možno. No, milí diváci, toto mala byť vlastne taká optimistická upútavka alebo navnímanie toho, čo všetko sa dá na 1. apríla urobiť. Takže nenechajte sa vy napáliť, ale napálte niekoho zo svojich blízkych a hlavne asi by sme sa nemali brať vážne a brať život s väčšou ľahkosťou. Takže ďakujeme za pozornosť a ešte pekný zvyšok dňa. A ďakujem vám, že ste prišli. Ďakujeme aj my a krásneho 1. apríla všetkým. Áno, pripájam sa k Miškovi. Milí diváci, je tu záver dnešného metra. My vám ďakujeme za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Mimochodom, viete, prečo by sme na zelený štvrtok mali jesť špenát? Alebo prosto niečo zelené? Vysvetlenie je jednoduché. Na zelený štvrtok gazdina na stôl vždy priniesla niečo zelené, spravidla špenát, šťaveľ alebo žihľavu preto, aby sa ľudia po celý rok tešili dobrému zdraviu. Tradíciou bolo jesť tiež opekance, šuľance a rezance. A prečo zelený štvrtok? Hlavnou myšlienkou je spomienka na ustanovenie sviatosti oltárnej i kňazstva. V katolíckej cirkvi sa slávia sväté omše na pamiatku poslednej večere Ježiša s učeníkmi. Sú známe obradom umývania nôh 12 mužom olejom, ktorý sa vyrábal zo zelených rastlín. Toľko krátke pripomenutie tradície. Majte krásny zvyšok zeleného štvrtka i celých sviatkov jary a opäť dovidenia.